Pozdravujem. Som tu na základe toho, ktorý nám prišiel do Nového Nela. Toto je taká aktuálna fotka Petrova. Asi bol tiež boli peniaze za tým, alebo taká snaha proste sahať iný život, akoby lepší, bohatší. Taký nejaký nemal. On videl za obúka, videl aj týkrát toľko, ako zarobil, to nič. To bolo nemoc. Ja nevidel ako. Ona o ničom nevedela. To bola typa, lebo tu ja to dačo vedela. Ona o ničom nevedela, že má takú dobu. Nechala mi taký priznávodničku. Nechal? Ťažký policajtí je. Pár slov na starej faktúre a druhej strane napísané. Ahoj, rodina. Pomúval sa za všetko, ďakoval nám za všetko. Napísal, že celý život som žil Bohu udiali neblázen, je to iné riešenie. Nie je to ničinga, vina, len moja. Aj na kúčan. Ešte, konec. Či pravú slovom tomu stanu. Čiže Ja vlastne neviem, či ten list, ktorý prišiel, či to bol vlastne adresovaný smerom k vám, respektíve či ten človek nepotrebuje sám mohol byť to ochotný, ktorý jazyke nepomôcť stále prehovoriť. Diana si tejto počutý hotel ako miesto stretnutia vybrala veľmi zámerne, bola to taká jej voľba a ona súvisela v podstate s prácou Petrovou, ale myslím, že to už lepšie povie ona. A hlavne jej teda ale idem oznámiť, že bez jeho rodičov. Zdravím vás. Ty si, Jana, prečo vybrala ako miesto stretnutia vlastne tento hotel? On tu myslí nejak s Petrom? On tu pracoval na tom hotelom, tu kladol teda vlastne. A ja som mu tu chodila pomáhať. Sme tu strávili spolu vlastne čas. Ty si mala vlastne jednu takú myšlenku, že chceš svojim rodičom povedať, že chceš to robiť. Možno štandardný. To som teda
za takú obrovskú lásku a obrovskú cenu, ktorú vynáte vlastne odtedy som sa vrátila naspäť k vám. Aj s týmto bola prežívané. Je to ďalšia pasca od života, ktorý som dostala. A nebyť vás. Určite by som to nezvládla. A volám, že to sa ďakujem, ale veľmi vás ľúbim. Že vy na svete nemáte nikoho svoje deti a vnúčatá, nikoho nemáte pre koho máte žiť. Ďakujem za všetko. Ešte sú dvaja ľudia, ktorým si tým posledným musím povedať. A touto cestou im chcem odovzdať vlastne odkaz od človeka, ktorý už im to nestihol povedať. Chcem sa im v jeho mene poďakovať vlastne za všetko, čo pre neho robili celý život. A poprosiť ťa, aby ho to všetko odpustil vlastne. Som bol v nich, nepovedal som, kto pýtala, lebo ten pôvár, to bol teda nevýška, ale teda povedať, že oni sa rozhodli, že nechcú opustiť dom. Ale samozrejme, oni skakali, a že budú samozrejme ona prosila o to, že aby to ľudí bol pochami efektívne. A to som to povedala. Nepočujú všetko, čo im chce. To je som sa povedať. Ďakujem. Do toho. No, mne spadol obrovský kameň do srdca, ale obrovský. Mne sa tak uľavilo. Jednoducho ona ma objala. Ona mi povedala, ale nerob si starosti. Prečo si robíš starosti? Ty sa netráp, ty si nič nevyčítaj, ty nie si ničomu na vine. Ona sa mi ešte ospravedlňovala za ňoho vlastne, že ako ma v úvodzovkách podnietol, hej. Ty si na začiatku vymenovala viac tých snov. Chceš učiniť ten ďalší? Určite. Chceš povedať jedno dôležité slovo? Áno. Keď ma povedal o ruku, tak už nemám prstenu pre mňa. Nestihol mi ho dať. A ja verím tomu, že teraz vlastne aspoň takto symbolicky, aby proste cítil, že som chcela povedať áno. Možno mi nepovedal, ale dostane ho. Určite. Nič ty! Cigaretme de Gerura. No to sú tie zuby. Te calmas te tiro, ay, ay, ay. Mogol trika. Večer neviete zaspať a v noci sa budíte? Doprajte si najkomplexnejšiu službu a federálku máte v statku pohľad. Žiadajte lekári novinku, vypnúť komplex meraz. Odvážte. Premium Life Insurance. Alebo do hôre. Vyhrajte dovolenku za 12, 6 alebo 3000 eur a cestujte a budete chcieť. Zvolať na Shell.sk. Shell. Go Max.
spôsobom. By som ti chcela odpovedať na tú otázku, ktorú si mi položil. Viem, že to nejde o veci. No. Ti chcem len povedať, že